Bam, čaute, to je Gogo, idete pri videjku, doplň moju vietu! A je tu so mnou Jirka Král. Ahoj. Ďakujeme veľmi pekne za nominácie na toto video Hogimu, Vaďákovi a Ikeovi. Díky moc. Ďakujeme, že ste spomenuli na konci vašich videí, že to máme natočiť, tak sme sa toho dneska chytili a robíme pokračovanie. Pretože... Som rád, že naša československá YouTube scéna takto spolupracuje, proste, že chceme si takto dávať koncepty videí a... Držíme pohromadě, snažíme se tlačit jeden druhého Presne tak. cíli. Naše starobratské puto znova vzplanulo vďaka internetovej sociálnej sieti Titrubka. No poďme na to! Takže koncept tohto videa je veľmi jednoduchý. Sedíme dvaja na posteli a... Počkej, to není povinnost. To nemusíte pri videu. Koncept tohto videa je, že jeden povie slovo, ten druhý povie ďalšie slovo, tento povie ďalšie a z toho sa vytvárajú vety. Klasika, to čo ste hrali v škôlke prerobené youtuberskej verzie. Presne tak. Ako každé druhé video. Dobre, aby som začal, takže moje prvé slovo je brinza. To čo je? Ty ale nerob si srandu zo mňa. Tak jedno slovo musíš. To je jedno slovo, ne? To sa nepíše spolu? Vy nemáte také slovné spojenie, že knedlo vepčo zelo? Svíčková se 6 knedlíky. To je jedno slovo. To je jedno slovo. No dobre, takže dnes prišiel Sem. do... Jsem znovu povedal sem, dvakrát jsem řekl sem. Tak si vypadol, dostaneš facku, to je pravidlo, ne? Dáme si nějaký pravidlo. No dajme si niečo za trest, keď sa niekto osere. To by malo byť podľa mňa. Tak pecku do břicha, nebo Super, jak vo väznici. Teším sa. Nebo takhle, po hlavě. To je nepříjemný, bolí to a je to docela nebezpečný. Zhodím ti mydlo. Co? Nechcem. Ja som pokračoval v tej väznici, sorry. Tak, Tak pecka po hlave, to súhlasím, to je super trest. Ja som nič neurobil, ty by si to mal dostať. Ale ty skováš krk, ty si úplne strašný, jeden. ale ty mi dáš veľkou ránu. Ale on zo seba spraví proste instantnú korytnačku. Áno. Som aj netrafil krk, ale bol to taký brofist. Bol to taký brofist. Takže začneme novú vetu a mal by ju začať Jirka. Telefón. Mám Doma. strčený V. mojej... Ponožce. Prečo si tam nedal niečo uchylné? Dobre sa tomu vyhýbaš, ľúbi sa mi to. uchylné? Je to prístupné. Jo, aha, mne to vôbec nenapadlo. Ja si väčšinou strkám mobil do ponožky pre istotu, aby nebola zima. Se rýchlej vybí baterka. Aby sa ti nestratil, vieš, lebo vieš, že ponožek máš v byte málo, tak aby si ho rýchlo našiel, tak strčím ho do tej ponožky a potom... Podľa mňa do šuflíka ho daj medzi ne. Má to jeden problém. Nevíš, jestli do pravé nebo do levé. Ja už neviem, čo mám veriť v tejto dobe. Tento svet ide do sraček. Tak jo, začíná. Cisterna. Vylila Veľký množství kyseliny na jedného z nevinných spoluobčanů kazachstanskej republiky. Je to republika? Ja neviem. No dobre. Začínaš ty teraz. Punčocháče. Mám Sebou pre každou prípad. Ale ja som tam chcel dať pre istotu, to je pre každou istotu. že By sem prišiel... čert. Ne! Ja som z toho chcel rozvinúť vetu, že punčocháče mám do sebou preto, že idem na stretnutie a náhodou... Já jsem chtěl říct, že by se spočural, tak máš toho punčocháče, aby si mohl říct nový. Youtuberi Jsou veľkí blázni a mají veľa skovaných lajkov pod postelou zakopaný niekde nahoře. na Morave. To není jedno slovo? Dobre, Ne, smůla, Královna má doma veľkého tmavého írskeho chlupatého, sluhu, který rád čmuchá a nosí punčocháče každý pondelok. odpoledne. To je môj sluha. Teď jsme si vysnili svého sluhu. Írsky chlopatý, tmavý pondelok po obede. Internet Je veľmi mocný nástroj na ovládanie ostatních ľudských. ras. OK, ja som chcel nejak využiť to, že sme youtuberi a chcel som nejaký pozitívny message. Já těž, ale nedal jsem mi. Nedá sa. To se nedá, když už jsme u ovládání lidských. Když už jsi řekl ovládání lidských, tak to už úplně. Ešte Budeme robiť další, stavebnice, protože deti, chtějí, hračky, protože nie sú, to je jedno slovo, dobře, rozmazlený
svojimi drahými koňmi, to se úplně domotalo celý. rodičmi, rodičmi, Já nevím, co mám říct po rodičmi. Vykřičník. Vykyčník. Olympionista. Vyhrál. To není slovo. Je? Olympionik je spisovne jednu. Zaslúžim 100 za gramatiku. Úplne ako čtúra. Vyhrál Veľkú soutěž menom celého. Čo? Jménem celého. No menom, ako sa volá? Menom? Já myslím, že jménem celého. Ne, menom. Řekl jménem Celého slovenského muzea. To je smutný, to není vtipné. Ne, představ si, že by nastoupil ten olympionik. Tady máme slovenský stát, tady máme Českou republiku a tady je slovenské muzeum. Choďte dovnútra, súťažte. Teď já. No. Svíčka, Svieti, dlouho, pretože chce, byť užitečná, a zachraňovat, a osvětlovat, našich krásných drahých, a statočných, fešných, mladých youtuberských hrdinů. vadím Bude Hogimu hodně lízať radostí, auto, protože lak, nemohl byť už, zašpinený, protože Hogi jel na svůj, túr kde chcel potkat veľa ostatních mladých, nadějných, potetovaných, prsatých piercingovaných lesbiček. Hogio Lesby Show! This Friday on Discovery Channel. Super turné, kúpem si disky hneď teraz. Dám sa preoperovať. Disky som chcel byť lesba. Ale dajme ešte jednu, dajme poslednú Teď byl najvyhypovanejšiu úplně vetu na svete. nejvyhypovanější. Úplne! Nafukovací Anča z veľkého gumového, medera, to je dedina na Slovensku, kde starosta nechal svoju celou dceru napodobnit gumovými implantáty. vo... Už mu horí procesor, už mu horí ramka. Lava. Ramka mu horí! OK, diváci, tak to je bolo všetko na naše dneskajšie crazy video. Doplň moju vetu. Ďakujem Mirkovi, že prijal moje prizvatie do mojej postele. Ano. A... Chtěl jsem říct, že to bylo moc příjemné, ale jenom řeknu děkuji. Ak sa vám video páčilo, určite hoďte like. Ak to bude dostatočný počet lajkov, čo je 50 000, dajme tomu. Ne. 30? Ak to bude dostatečný počet lajkov, což je 2. Ďakujeme, tak robíme pokračovanie ku Jirkovi na kanál. A každopádne teraz sme točili tiež druhé video, ktoré bude u Jirku, takže čeknite odkaz v popise. Vidíme sa na budúce. Dneska sme sa bavili s Jirkom, že mám najviac followovaný Instagram v Československu, tak chcem využiť príležitosť. Toto je môj Instagram, keď tak dajte follow, pridám tam super funny veci z reálneho života. Já myslel, že řekneš, zjistil jsem, že mám nejsilnější Instagram v Česku a na Slovensku a tak chci pomoct Jirkovi. Ja, tak si založím aj Snapchat. Môj Snapchat bude tuto, ďakujem veľmi pekne, tak choďte ho pozrieť tiež. Vidíme sa na budúce, majte sa! Jirko, veci sú v popise, nebojte sa. Čaute! Vaša! Ty si rob svoje. Ahoj dá.